Ahojte všetci doma, pozdravujem vás z Rigy, hlavného mesta kultúry, Európskeho hlavného mesta kultúry. A ako som študoval Wikipédiu, tak som zistil, že Vilnius je postavený v celkom barokovom štýle. Zatiaľ čo táto Riga obsahuje viac secesie ako Paríž na kilometr štvorcový. Takže Riga získala jeden dobrý bod, no zároveň jeden stratila, pretože keď som bol v meste, v kostole, ktorý sa volá Svätého Petra, tak za vstup, ktorý tam bol do toho kostola, v ktorom sa normálne domáci modlili, pýtali 7 eur. Takže to je zase taký mínusový bod pre toto hlavné mesto kultúry. A ešte by som spomenul, že som si všimol takú jednu malú vec, že rovnako ako vo Vilniuse, aj tu v Rige si ľudia neradi označujú svoje domy menom, namiesto toho používajú iba čísla, takže keď adresujete niekomu list, tak ho adresujete iba na konkrétne číslo. A ešte je to taká zvláštnosť, že v tomto meste žije dosť veľa Rusov, tú ruštinu počuť naozaj všade. A dokonca som sa dozvedel, že je normálne kampaň v Rusku na to, aby si ľudia tu kupovali byty v minimálnej hodnote 200 000 eur a ako revanš dostanú povolenie k pobytu bez toho, aby potrebovali víza. Takže som ešte zvedavý, čo všetko ma tu bude čakať dnes a držte mi palce, idem sa pozrieť večer do mesta, keďže viete ako nabrať trochu kultúry. Majte sa.